Ahojte, vítam vás na mojom kanále recenzieknih.sk. Chcem vám povedať, o čom toto bude, takže budem sem dávať také tie najlepšie knihy z tých oborov, ktoré vás budú zaujímať, to znamená z osobného rozvoja, z marketingu, z psychológie, o archetypoch, pretože v tých sa vyznám. Takže bude tu z každého rožka troška a určite tu nájdete tie knihy, ktoré som si sama prečítala a o ktorých som presvedčená, že vám môžu niečo dať. Zlé knihy, ak tu aj uvediem, tak budú označené možno 1, 2, 3 hviezdičkami, ale určite nebudú mať 4 alebo 5, pokiaľ teda nie sú dobré. A nájdete si tu určite pomoc pre seba, spoznáte sami seba a čo je vlastne váš archetyp a ako by ste sa mohli v živote posunúť a aké je vaše životné poslanie. Takže majte sa krásne. Zatiaľ. Ahojte.